Odoslanie prezentácie do programu Microsoft Office Word. Kliknem na hlavnú ponuku Súbor a v otvorenej rojtovej ponuke sa presuniem na položku Odoslať. V ďalšom norenom okne potvrdím položku Program Microsoft Office Word. Program mi ponúkne možnosť rozloženia strany v programe Microsoft Office Word, kde sa môžem rozhodnúť, kde budú umiestnené poznámky pri snímkoch. Buď vedľa, alebo ako prázdne riadky vedľa snímok, alebo ako poznámky pod snímkami, alebo ako prázdne riadky pod snímkami, alebo len prehľad. Nechám zvolenú prvú možnosť, poznámky vedľa snímkov, a kliknem na tlačítko OK, ktoré automaticky operáciu dokončí a zatvorí dialogové okno odoslanie do programu Microsoft Office Word. Automaticky sa mi otvorí program Microsoft Office Word, kde mi zobrazí všetky snímky prezentácie. A ak by sa nachádzali v snímkach jednotlivé poznámky, tak sa zobrazia v ľavej časti vedľa snímku.